Aladžia v Love Islande. Jakú máš skúsenosť s Porsche bojom? Čo sa stalo? Že chceli spasiť donútra, do areál. Hej. A my tam nepustili. Ale teraz, odtedy hovorí... Čo teraz sa deje s tým opatom, čo si videl? No. To tiež aký úlet, vieš, že po 5 rokoch ináč vyťahovať, ja nehovorím, ak je to pravda, je to extrémny úlet. Hej. Pilotný diel. No dobre, poď. Sa si sa ma nič nespýtal. Tak uvítaj to. Zás? No? Dáme pánovi, my vás vítame u nového podcastu. Starý známy, som tu ja z TikToku Laso Socka, môžete ma poznať z tej platformy. Tu je môj kolega Maťo, a.k.a. podnikateľ, venuje sa podnikaniu, rád číta knihy. A Sebarozvoj. tak sebarozvoj, zdravie, mentalita, motivácia, všetko. Ja som úplný opak. Ale tak myslím si, že protiklady sa priťahujú. On je panna, ja som škorpión, takže myslím, že to bude parádička. Díky Lafre, si o mne povedal celý život. Inak by the way, puky sú z nikoliv.sk, takže bežte to pozrieť. Link máte v popise tomto videu. Lafre, mi povedz mi, čo si včera robil. Takého dobrého. Díky, že sa ma pýtaš, keď pijem. Takže Lavko, čo si včera robil? Včera som streamoval, dúfam, že z TikToku donesem ľudia aj sem, brácho. A tak, streamoval som s ľuďmi. Mi tam písali za debiliny, boli tam nadržanci, takže na to si zvykám celkom. Že akí nadržanci chlapi? No, chlapi mi tam väčšinou píšu. A čo ťa ľúbia? Že si mám vyzuť ponožky a tak, vieš, že to také. To je celkom akože úlet. Ty čo, Maťko, čo si včera robil? Včera som stával 5 ráno. Inak on má takýto režim, to by ste neverili. Režim, no. Že si hovoríš, aké firma, neviem čo. Dodržiava režim. Tak proste disciplína do prdele, musí byť disciplína. Čítaš knihy? Počkaj, ešte si koľko povedal knihy, ty nemen. Niečo normálne, není na knihy. Koľko denne hráš Playko? Priznaj sa. Tak teraz moc nehrám. Koľko si hral Elden Ring? Denne? 8 až 10 hodín. A to bol Elden Ring, to Ja nechápem. to vie. Nechápem, jak si pri tomto mohol Chápeš, že vydržať toľko hodín. to ťa proste tucne tá hra. Chápeš, že keď si hráš nejakú hru, jak je FIFA, tak to je úplne niečo iné, ale toto kamarát to ťa normálne, že chytí, vytúca a vyhltne. Tá hra. Ak tu máme nejakých hráčov Elden Ringu, tak napíšte do komentára, čo to je za hru, lebo absolútne nemám šajnu. Je to bomba. Odporúčam všetkým zahrať. Tak. Aký máš najradšej alkohol? Tak alkohol mám najradšej whisky Whisky? a pivo. Značku? Jack Daniels. Alebo Belatin. Klasicky. Áno, klasicky. Ja som väčšinou na vodku, absolútka. No, jeho sa nikto neopýta. Mňa sa nikto nehovorí. Mňa sa tu nikto nepýta vlastne. Ja tu sedím s botom. Dobre. Koľko si mal vzťahov? Mohol ma tak potopiť, morečku. Posledné 3 roky som mal 3 vzťahy, kamarát. Mal som 3 frajerky. Takže vlastne 3 Bol som verný. Bol si verný až moc niekedy. Niekedy až taký, Za smrť. že si stretol 3 blondinky na duchonke. A bolo dobré. Ale to bolo 4 roky dozadu. Ja hovorím o posledných 3. Áno. A inak tejto duchonke sa nejdeme vyjadrovať, no. Nie, to sa prešla, tak Áno, toto je pilotný diel, nemôžeme tu hneď zo seba dostať tajnosti. Pilotný diel. Čo to je? Pilotný diel. Budeme tu na seba hádzať špinu. Áno, špinu. Dobre, Lafine, povedz mi, aký máš názor na dnešnú generáciu na TikToku? Dopaminová. Dopaminová? Ja to nechápem, nikto ináč. Prečo? Ja to vidím sám na sebe. Nevydržím 2 hodiny pri filme. Je to tak. Ale ja vydržím na pohode. Ja nie. Lebo ja na TikTok kúkam Dám si kofolu. Hovor, dobre, TikTok pozerám iba keď serem. A ani na Instagram vôbec nechodím, čo to vieš? Ja to vidím na sebe, že ja už nedokúkam 2-hodinový film. Akože chodím na Instagram, ale vieš tak občasne, že proste idem na Instagram, ale nie je to také, že proste tam musí byť od rána do večera na tom Ja by som všetko najradšej preskroloval. Hej? Ja už nudné pasáže filmu, čo sa niečo buduje, nejaký vzťah alebo tak ja to preskakujem, no. Preskakujem to. Je tak preto kúkaš toľko filmov za deň, už som to teraz pochopil. Ako kedy. No vieš, že čau proste pozrie no má 10 filmov za deň. Inak Christopher Nolan, veľký shoutout, najobľúbenejší režisér, Batmani a tak, proste je to brutálny boh. Dobre, kedy si sa na základnej škole najviac zasmial? Čo bol taký zážitok? Tak najväčší zážitok bol, keď tento blázen v 7. ročníku normálne raz si tak prdol, ale to bolo, však vieš, to bolo taký prd, ale že to ako hovorím nás bez srandy, že to keď si predstavíte prd, tak to je slabý prd, lebo normálne sme boli v triede, si proste 30 spolužiakov, proste pohodička, mali sme proste prestávočku, nie, zasral si tento blázen a následne na to celá trieda ušla z triedy, To bola akože prestávka. bez srandy. Tento blázen mi povedal až po 5 rokoch, že to bol vlastne on, že normálne
rokov predtým som si myslel, že to je druhý spolužiak, alebo takto normálne, takto proste tajil. A následne na to sme tu. Inak najväčšia sranda bola, keď som to hodil na tú najpevnejšiu spolužiačku, že to bola ona. Dobre, a čo naša Lafina, čo naša stredná? Jaký sme mali spolužiakov podľa teba? Inak, by the way, my sme spolu už, počkaj, na základnej to bolo 5 rokov a na strednej, no my sme spolu už takých 9 rokov. No, Na škole aj stredná, aj základná. Však ja som prestúpil, a čo viacej? No. Na Dukliansku sme boli, no vieš, že sme boli spolu. Ty sa prezrádzaš normálne. My sme boli 9 rokov spolu na školách, takže tak no. Viacej, ty blázon. 9, od 5. triedy. Čiže ty si bol C-čkár, ja som Ale bol nechodili sme spolu do triedy. Čakaj, nie, ale už sme poznali. Ja si pamätám, keď si mi na Samsung Yangu si mi dával pesničku Selfie. A jak sa to volalo ešte? Ešte takú pesničku si mi dával. Niečo od Bibera ešte som púšťal. Nie od Bibera, to bolo niečo iné. No to je jedno, ale hrali sme, Minigore sme hrali. Minigore, presne, keď sme hrali A Minigore. ešte Powa som mal. A to sme boli ešte na starej škole, potom sme prestúpili na... Inak tento podcast, akože prepačte, ale my sa ešte len učíme, je to stále pilotný diel, tak to berte, dúfam, že sa zasmiete aj vy. Inak stredná škola, ja si myslím, že úplne pozitívum. Triedu sme mali úplne brutálnu, inteligenti, jak my. Sice sme niekedy vyčnevali z toho, jak nám to nešlo, hlavne matika. Na matike sme ani neboli vlastne, tam sme ani nechodili na matematiku, a však nevadí. No. Takže toľko k tomu, no. Lebo väčšinou matiku sme mali buď prvú alebo poslednú. Väčšinou na prvej hodine sme buď išli na kávu, alebo povedali sme, že padol most. Sme meškali a z posledných hodín sme vlastne chodili skorej, že sme mali skoršie odchody. Ja som ich síce nemal, ale vždycky som sa k nemu pripojil. Čo mal robiť? No, nemal na výber, nemal proste na výber. A ďalšia otázka, Lafia, máte ďalšiu otázku. No počúvam, ja som Čo napätý. si myslíš o tejto politickej scéne? Ideme takto už, ale? Ideme takto, čo si myslím o politickej scéne na Slovensku. Lafo je veľký politik, budúci kandidát Tak, na... budúci prezident. Ja ale však politiku sledujem 8 rokov. Hádam sa k nej môžem vyjadriť aspoň raz. Nemôžeš. Za mňa Slovensko je trošku také nepoučiteľné v tomto. Trošku vážnejšia téma inak. Nevieme sa poučiť, chceme niečo nové a 12 rokov si volíme to isté, za mňa už by to chcelo nejakú tú mladú krv, no. Dobre, Lafiňo. No, nebudeme tomu hovoriť nič, budem nestranný. Nestranný si? Hey, ja som dosť subjektívny. Čo by som chcel povedať je, že vlastne, čo ty a disciplína, Lafiňa? Niekedy ju mám, niekedy nie. Ja mám také obdobia, že sa to strieda, človeče. Ale stále tak. No. Každý, ale tak Niekedy si vyhodíme z kopitka. Ale musí sa do toho donútiť, chápeš? No. Niekedy si vyhodíme z kopitka, však inak v nejakých podcastoch určite ukážeme aj nejaké videá z Bratislavy. Ak nás nezatknú za to. A uvidíme, no. Akože máme veľa takých, jak sa povie, výletov do Bratislavy. Bratislava má také čaro totiž to, akože jak ten úkaz z Bratislavy, tak asi možno nevieš, či to na teba vplyvá tak, ako to vplyvá na nás, ale pre nás je to také, že... My sme turisti. To je také Las Vegas to slovenské, tak som to povedal asi tak. Ale určite, čo by som chcel tomuto povedať o disciplíne, že Lafo patrí medzi veľmi aktívnych ľudí. No. Jak sa to vezme, ako kedy. Ale však streamujem pomaly každý deň. Myslím si. Ja neverím zlom. A čo ty, Lafo, a lenivosť? Veľká. Obrovská? Ja keď som doma, dobre, začne takto. Keď som niekde, tak makám. Keď som doma, nemakám. A prečo nemáš doma? Doma je taký komfort. A si zober, že ja som pracoval 2 roky z domu. Napríklad. A to bola korona, že? To bolo cez koronu. No nie, ja som začal som s tým vlastne po korone a musí to vedieť oddeliť, Lafino, vieš? Že napríklad ja pri tomto stole, tak neoddychujem. Chápeš, že mám, aj keby som to bral tak, že mám nejaké časti tejto izby, kde som robil určité aktivity. Vieš, že nerobil som tú aktivitu, dajme tomu, že učenie sa, alebo aj do školy, to je jedno, tak som to robil vždy pri stole. Nerobil som to v posteli, alebo na gauči, alebo hoci kde, vieš, som si učil miesta v tej izbe, kde som robil dané aktivity. Vieš, napríklad to, ty keď robíš, že pozeráš film, oddychuješ zároveň aj neviem čo robíš po posteli, tak nebudeš tam produktívny. Ale keď si povieš, že pri stole budem len produktívny a nebudem tam kúkať zábavu, nebudem tam kúkať YouTube, seriál a ďalšie veci, tak ti to proste môže dať. Inak toto je celkom taký dobrý kontrast medzi nami, že vlastne tento podcast môže byť aj trošku motivačný, že vy ste na mieste mňa, že ste tiež takí, že v posteli kúkate Netflixy a tak a vidíte, je to taký dobrý kontrast proste, jak sa hovorí, tie protialgoritmy sa priťahujú. Veľmi dobré. Takže je to tak, no vidíš, ma tu môžeš aj niečo poučiť aj ľudí, môžeš ich namotivovať nejak. A to nie je namotivovať, som aj rady, chápeš, to sa aj tebe dám radu, že ty keď chceš niečo začať viac, čo už ako ti hovorím, ako DJ, čo ty na DJ stola? Daj. Inak, ak by som sa tu mohol nejak vyjadriť, tak
Ak to sleduje nejaký klub, tak už rok trénujem doma, myslím si, že také techno, elektro a tak, však dávam aj streamy na tam je ten TikToku. problém, že ty sa alebo nie, že bojíš, ty nechceš napísať sa na tomu klubu. Že proste keby si ty napísal, alebo oslovil ten klub ty, čo je úplne normálne, lebo ako začať musíš, nikto nekúka na začiatky, rozumieš tomu, tak zrazu ťa môže niekde to vystreliť. Ale keď si myslíš, že budeš čakať na nejaké spasenie, nejaké šťastie, že ťa niekto osloví, to sa nestane. Musíš tomu naproti. Niečo na tom bude. Na tej príležitosti. Rozumieš tomu? No ja som aj taký, však viete, že točím aj na TikToku, vy čo ma poznáte, a na Instagrame nedávam reelska, proste stále na Instagrame mám ten 200 kg. Tomu hovorím už pol roka. No to mi hovorí pol roka, že už by som Že mal je vydávať čas. videá na Instagrame, lebo však už tam mám celkom nejakú základňu, ale to si na to musíte zvyknúť. Neviem, či vy niekto pridávate reelska na Instagram z vás, ale ja to ešte neviem, ja som sa do tohto bodu ešte nedostal. Akože hovoril Afino, že keby začneš tie reelska strelať, to pomôže. Už 1500 krát. Tie dôvody, ako ti vysvetli, že to keď proste lúpneš, tak bum. Dobre, Dobre, kontroluj do toho kolegu, že či vlastne má vysvetý chrbát, alebo nemá vysvetý chrbát. budem sa snažiť. No dobre, ja si myslím, že trošku môžeme ísť na takú zabavnejšiu tému, aby to aj vás bavilo. A poďme sa baviť o našej dochádzke na strednej škole, jak sme to... Tak naša dochádzka fyzičná bola perfektná, ja si myslím. Nie? Ja si myslím tiež. Ale to vieš, takúto tému, takúto sme mala napadať naša pani triedna učiteľka, nie? Inak, ak by ste chceli, tak možno by sme zavolali našu triednu do podcastu, keby by moc chce. Jaká bomba, ne, ale ty kokos. Podľa mňa by na nás vyťahla veci, o ktorých ani sami nevieme. Čo to je bola triedna v podcaste, ja by som No, to by bola bomba inak. No to ani Špeciálny diel. špeciálne nie bude potom naša Za pani 5000 sabov na Hero. Hero nebudeme. Nie, ešte nie. No, takže toľko k tomu, že No vyjadrime sa k tej dochádzke. Ešte sme tomu nič bola nepovedali. perfektná podľa mňa, vieš, že to je z akého pohľadu vezme, že keď nejaký blázon si chodí do školy 6 dní v týždni, tak nechodí. Inak ja len tak doplním, že som chýbal 2 týždne z dôvodu salmonely, že som sral doma, mal som zelené hovná a tak a Čavo povedal triednej, že mám soplík a ma normálne vysmiala. Ja len toľko k tomu. Lebo to je tak, že vlastne my keď sme chodili do školy, tak však vieš, tak ja som vždy, keď si prišiel, keď si nebol v škole a ja som bol, tak som ti nemohol som povedať, že máš horúčky. Soplík. Soplík stačí. Alebo boli ho hlavička a potom triedna, že ten Nikolásko nič nevydrží. Keď sa pýtali konkrétne, tak to musíme byť takto, chápeš? To, musíš to vždy zahovoriť. Pekne si ma vždycky tak, že ponoril trošku. No. Si ma hodil žralok vždy. Čo teraz robíš vo futbale? Ako sa ti darí vo futbale? Skrachovaný fotbalista. No. Hrávam už len za dedinu. Je to bieda. Ale tak hrávam to, aby mi to nežralo moc času, aby som streamy robil a Tak ale tak. prečo, však máš povedať, nejaký pohyb máš, nie? Tak kedysi som hrával prvú ligu, 3 roky, či koľko som bol v Trenčine. A tam si podľa mňa akože narovíš, že asi pomaly vyhorel v Trenčine. Vyhorel, no. Tam som nemal game time, jak sa hovorí. Tam som bol väčšinou Ale nie, ale lavičkár. však aj to, vieš, to No. no. Lebo ty si to ja si pamätám, vieš, že ty keď si chodil na dvojfázové tréningy každý deň a zrazu si proste musel, alebo, no piče. Alebo išiel si ukázať ten výkon na tom zápase. Tak to nebol výkon. Inak ja som mal také nešťastie, ja som nehral 2 mesiace a som si povedal, pred zápasom som bol niekde v meste s chalanmi, že proste išiel som si vyhodiť z kopitka a zrazu, jak mi bolo zle, tak zrazu som nastúpil do toho zápasu. To si nechcel vidieť, lebo tam už v prvej lige furt šprinty, tam už musíš byť pripravený na zápas. To není tak, že tam prídeš ožratý. Neviem si predstaviť, že by som bol... Lebo my sme ešte vyrastali tak, že ešte neboli také dotykové telefóny ani nič, tak sme mali tlačítkové. Boli, ale neboli, ale to sú sa nesieť tak vyvinuté, vieš, že pravda. my tam hrali hry, rozumieš, čo si tam mal robiť. Pouva. Keď som bol piaták alebo štvrták, tak začal Instagram, keď sme boli. Piatak alebo šiestak. Kámo, ja som vtedy dostal iPhone 4, to vtedy bol úplný trend, ja som flexil, že iPhone 4. A ešte doma, keď si kúpil ten Five Nights at Freddy, to si pamätáš? Ježiš, no ja som z mamkinej kreditky kupoval Five Nights at Freddy's. Tak stále sa, no ja som si raz uletel, tiež som si kúpil nožík, ti hovoril? Môžeš to povedať, no povedz. No, raz som proste s maminou, som si chcel kúpiť nožík do CSK, proste som nožík CSK do prdele. No a následne na to, proste ako si toto, mamina došla. A minus 100 eur z účtu. Ale mal som nožík, o ktorý ma o týždeň na to skemli. Z mamkinej kreditky. A ešte ho skemli. No inak mne lolko účet tiež 2-krát skemli Poliaci, takže ja sa asi nemôžem vyjadrovať tomuto. Nerobíš nič, len proste lolko. Dobre, poďme sa vyjadriť, trošku niekto navnadíme. Jakú máš skúsenosť s Porsche bojom? Čo sa stalo? čo sa vlastne stalo? Porsche boj má podľa mňa niekedy dobré pesničky. V prvom rade som sa povedať a niekedy má úplne že katastrofálne pesničky. Ale dá sa to počúvať, niektoré tie pesničky, dá sa to počuť, však viem. A tvoja skúsenosť nie je tá hudobná? Ale tá moja hudobná? skúsenosť je taká, že kamaráti ma zavolali, nie, že však poďme robiť SBS-kara na pohodu. Tak som išiel robiť SBS-kara na pohodu. Úplne čo skúsenosť, všetko fajn, že už zažijem SBS-kara, neviem čo. No a bojme tam celý večer, úplne proste pohoda, čilík, všetko bolo vlastne úplne v pohode.
a následne na to prišiel pán Prčeboj, či sa ísť do výpky. My sme vlastne strážili taký stánok a vlastne v tom stánku bola výpka v tom obrovskom areáli a následne na to vlastne sa do tej výpky. Výpky si ísť. A ty si robil SBS-ku. No ja som robil SBS-ku. No. A prišiel tam, povedali mu, že nie, že nemôže, nemal proste náramok špeciálny, VIP. Tak proste čau sme chytili, bol agresívny dement. Tak sme ho proste chytili, zahodili sme ho cez jedné dvere, cez druhé dvere a normálne potom sme sa ešte pol hodinu naťahovali, že chceli ísť proste donútra, do toho areálu. A my tam nepustili. Akože čau má tak 150 cm. 150 cm zúrivosti. A výbuch na hlave. Takže hovoríš, že bol taký, že agresívny. Hej, ako tam mu viac celkom dosť klesol, lebo keď som mu videl, že jak sa správal, k ľuďom aj ku nám, že my sme si robili na svoju robotu, že on nemohol ísť, a on proste agresívne blázen, tak ako o čom ide blázen. Čiže sa tak, jak keby sa tak povyšil, nie? Na tých SBS-karov. Čo nám vlastne on hovoril, že niekde má koncert za nejakú dobu a neviem čo, vieš, a pritom nie je jedno, že on má koncert. Takže čo ja mám si, že on má koncert? Že to prdele, keď chceš ísť, tak buď tam môžeš alebo nemôžeš ísť a stále to proste normálny človek, aj keď má nejakú sledovanosť. To je úplne proste ukradnuté. Takže tam som si robil vlastne názor na Poršeboja, aký to je vlastne charakter, aký to je človek, ale nech si každý robí svoj. Inak akože nechcem prikladať do ohňa, ale odtedy čo spravil ten Gabo, tak už tiež nepočúvam, nerieš. Tak Gabo je Gabo, no. Ale tak je to každého súkromná vec, samozrejme, ale... Vieš, že podľa mňa takéto veci by sa nemali ťahať do hudby, že čože? Nie, ale spravíš si názor a už vieš, čo sa stalo, takže ja si myslím, akože každý máme svoje problémy, ale zas, vieš, je to aj problém, že majú viditeľnosť, proste všetci sa všetko o nich dozvedia rýchlo a všetko sa dostane na povrch, chápeš? Jasne, všetko sa dostane na povrch. A vlastne to zverejnila jeho ex-priateľka. Takže to mohol každý vidieť, každý. Ale odtedy hovorí... Teraz sa deje s tým opatom, že to si videl? No. No, to tiež aký úlet, vieš, že po 5 rokoch ináč vyťahovať, ja nehovorím, ak je to pravda, je to extrémny úlet. Hej. Ale proste stále, že keby stále nejaká špina sa vyťahuje a neviem, či si videl Daklovkovú reakciu, videl si ju? Tak on normálne povedal, a taký pocit mám aj ja z tohto klešu, že normálne, že ak sa to volá škandál, tento kleš. Takže či tam fakt tieto veci, niektoré veci nie sú že dohodnuté na silu. Tak to, čo Samir povedal... To je zlá reklama, vieš, ale to je zlá reklama. A zároveň dobrá reklama. A čo keď to je možno dohodnuté aj s Fortunou? Čo keď to je dohodnuté s Fortunou? Myslíš? To si nemyslím. Ale niečo tam proste mne to nehrá, že škandál a takéto veci sa dejú. Že taký proste... Podľa mňa sa začali vyťahovať len veci, lebo však ten ale toľko veci, že no každý týždeň, není týždeň, čo by nič nevyšlo. Začalo to... Počkej, kedy to začalo? S tým Samirom. Samirom to začalo, potom vyšla Gelnárová, ty kokos, potom vyšiel Opat. A Jelene Lauberovi vlastne zrušili zápas kvôli hovnám. No a ďalší proste to kvantum ľudí a v kuse každý týždeň vlastne niekto to livuje. Celý ten clash. Čo mi proste príde uleteť. Vieš čo, podľa mňa to je len touto kartou, lebo tam máš proste samých dementov, podľa mňa. Ale to boli vždy. Aj vlastne novú. Aj väčší dementi boli. Ale vtedy sa to tak neriešilo, neviem, teraz Clash... Vlastne to začalo tým Samirom, lebo to bolo dosť verejné, šerovalo sa to po TikToku. Dobre, toho Samira ešte chápem, vieš, že to proste momentálne citlivá téma, to vieš, ale ďalšie veci, ako že vyhodili Nobyho, to vôbec nechápem. Inak toto nechápem, že prečo, že Samira vyhodili dobre, však všetká česť, že vlastne Clashu, že ho vyhodili, ale prečo tam bol potom ten Diego Kotlár. Inak videl som aj Hankine vyjadrenie. Ja som to pozeral, ti hovorím, ako... Akože podľa mňa pohoda, ale mohla to povedať ešte tak úprimnejšie, že jasne bola opitá. Ježiš, opat. On to úplne potom. Normálne, akože však ja mám opata veľmi rád, akože ja som ho sledoval dlho, ešte keď bol aj na YouTube, však teraz je zase na Twitchi, sa mi zdá. Hej. Ale on má tieto kauzy za sebou s tými ženami hlavne. Plánuješ si dať steroidy do seba? Niečo som povedal na kameru. Jasne, že áno, ale po nejakom akte. Jakom? Životnej zmene. A testosterón? Či budem tatko. Jak starý? Či nie, lebo testosterón ti reálne spôsobí neplodnosť. Akože užívanie testosterónu ti môže spôsobiť neplodnosť. A keby proste som neplodný kvôli takéto sračke, že si proste pichne testosterón a to sa rozumieš tomu. Že je to úplný úlet. Skrátka, že keby si ja sám poviem, že ja kvôli tomuto som neplodný, no tak ma to sere, a tebe to je sral. Sralo? No. A ty máš dceru, ty si čile. Čiže my sme väčšinou 90% muži. Ale ty nechápeš. A ty budeš mať dceru? Ale to není o tom, ty vás chápeš, že to je o tom. Není to o tom. To je genetika. To je genetika. Je, čo by nebola. Chápeš, že ty... Ideme sa hádať. Ideme sa hádať, kamarát, lebo ty máš chromozóny. No, Chromozóny. Aké sú chromozóny? Plus, minus. Dobre, maj. Magnet, nemagnet. No povedz mi, aké sú chromozóny. Však mužský, ženský. A to jak sa to označuje? Plus, minus. Si blázon? Jak? X a Y. Ježiš, áno, ozaj. No. XX, I, No. I. A X je aký? Mužský. No, aspoň to. A Z? Nie, ja už som si na to pomýlil. No. A to ti hovorí, že... A Z je nebinárny. No a keď ho proste ty penetruje, tak sa bije.
Jak tam povedať? To je čím ďalej tým horšie. Ne, proste jak tam povedať, vieš? Tak skrátka ide o to, Lafo, že tie chromozóny budú mať vojnu. Oni, tie chromozóny... Áno, oni bojujú. Áno, Kto vyhrá? No a u teba to je tutovka. No. Sa ne pozrite šet. To je tutovka, že to bude žena. To som ženščeli, alebo čo? Chceš ty mi povedať? Nie, že si to nešteli, však nie. Ja mám testosterónu až na rozdávanie. By si mi neveril. Že mi práve, že veril. Inak, budúci podcast sa dozviete vlastne, že kde plánujeme ísť na moje narodeniny, to by sme mohli na budúce povedať. Aj vlog môžeme spraviť vlastne, víš, to je vlog. Inak no, akože na tomto kanáli by mohli vychádzať aj vlogy, inak to by nebol zlý nápad. Hej, a vlastne možno, že v budúcnosti budú to nejakí hostia. My sme vzali nejaký možno zaujímavý hostín. Ale je to také, Je to len na vás. Je to na vás vlastne, ak sa tento projekt rozbehne. Takže toľko k tomu asi by som povedal. Ešte môžeme nejaké témičky dať, baví ma to. Je to fajn. Je to dobré, že? Keď si už taký... Ale už to vidím, že každých 10 minút No už sme sa tak uvoľnili. Už Už sme sa tak uvoľnili. Už vtedy také témy, už dávame, že to bola taká debilina. No, a už teraz sme takí uvoľnejší, čiže počkajte, rovno si pretočte tento podcast na 25. minútu, bude to uvoľnenejšie. Ďakujeme. Kde sa vidím za 10 rokov? Niekde na lodi. Ja si práve, že neviem si predstaviť, že koľko budem mať účtov. Peňazí na účte, ale viem si predstaviť, že kde budem. Budem pekne na lodi pri západe slnka, sunsetík, trošku vínečko alebo niečo, šampanské a budem hrať na lodi. A Hudbu. kariéra, budeš mať akú kariéru? Kariéru? Tú hudbu? Marketing a hudba. Ešte mi môžeš požičať tú knižku, nech si ju prečítam. A tak to vieš, že to nie je, že to je zrovna pre teba, lebo to je hlavne o podnikaní a o budovaní kapitálu. A čo ty vieš, či vo mne nie je nejaký... Ale ja neviem, že to vo tebe není, ale hovoríš, že keď chceš proste robiť to, jaký, že... Disciplínu. Sociálne siete, a tam nie je o disciplíne moc. O disciplíne mám od toho Gogginsa, vieš, Goggins? No... Isto vieš. Brutálne čavo, aj hovorím. Neviem. Nevieš? On, ako neviem, možno bude v tých aktivitách klamať, ale on zabehol polmaratón na tom poli severnom šlapkách. Urobil neviem, či 700 alebo 800. A to aj Wim Hof, nie? Tiež takto chodil No ale on je úplne masaker tento. Spravil svetový rekord v ziboch, neviem, či 800 alebo koľko, 12 hodín ziboval, alebo tak nejak. Strašne extrém. Neviem to presne, to dáta, ale skrátka je to boh v týchto veciach. On z tlstého človeka urobil všetky možné vojenské najťažšie výcviky na svete. Spravil z neho Shang-Chiho. No, Navy Seals, a vieš, čo to je Navy Seals? Neviem, To hovoríš je- mi tu mena. Navy Seals je meno. A čo to je? To je americká námorná organizácia. Aha. Ako organizácia vlastne máš vojakov, je to jeden najťažší výcvik na svete. Inak... Dobre. Akože nemám ti čo k tomu povedať, lebo ani Oni sú proste tí nepoznám. čau, sú že plešatí, Aha. všetci, lebo na tom výcviku, ktorý trval niekoľko nejakú Aj tu máme takých plešatých. No a ale počkaj, normálne mali ten kajak, ktorý vlastne Navy, že vlastne to nejaká vodná tá armáda, tak oni nosili kajak na hlavách a sú tu plešatí. A Aha. všetci majú vlastne ešte jazy po celom tele, väčšina z nich, pretože pri tom výcviku oni vlastne museli behnúť do oceánu, v neoprene behli do oceánu, No. vyšli z oceánu a normálne sa museli gúľať v piesku. Takže keď sa gúľali v piesku, Ja sa nechcem smiať, ale keď No. som si to a predstavil. normálne sa museli gúľali v piesku, to znamená, že po ten neopren sa im dostal piesok, ako z pláže. A ich to tak svrbilo, nie? No nie sú bylo, kamoško. Ich Páli. to zarývalo do kože. Ten piesok? No. Úplne kompletne, pretože oni potom išli cvičiť a oni stále cvičili v tom neoprene. Takže oni robili všetku fyzickú aktivitu v tom neoprene a tým pádom sa to zarývalo do kože. Potom som masaker, ja si neviem to predstaviť. Presúvame sa ďalej. Aladžia v Love Islande. Ja by som skôr povedal, že ma to prekvapilo. Aj keď sa to očakávalo, po TikToku to bolo všade. Aladžia v Love Islande. Ale na tých kamerách som videl, že je dosť pekná, že je to asi len mýtus, že si upravuje až tak moc tie fotky, lebo reálne na tej kamere bola pekná. Ale však bola pekná na tej kamere, ja nemôžem A ona je celkovo, podľa mňa ona je úplný, že S-tier, úplne topka tejto scény, v tej, jak sa hovorí, ženskej kráse si myslím. My muži to máme tak, že keď máme 40, tak sa tiež chováme na 20, vieš? Že to sme my muži, ale prečo by sa ona mala spávať na 30, keď má 19, vieš? Vieš že čo, ja si tie myslím- iné veci by mohla zažiť úplne iné, by mohla zažívať tie veci. Ja si myslím, že ten svet influencerstva strašne do neho skoro vpadla. S touto svojou krásou, že strašne rýchlo buchla. A ja si, že to je A už 17 ju každý ženy to pozná. majú jednoduchšie, chápeš? Majú, tie veci, v tomto majú. Ale Ale tak aj pekný chlap môže takto točiť videa, chápeš? Ale dobre, prečo netancuješ teda na TikToku? Ako? Prečo netancuješ na TikToku? Ja. Však by som dostal výsmej jak blázen, počúvaj to. Však vidíš, to ti presne hovorím. Ježiš, mne sa z nej trhá srdce, lebo ja teraz žiarlim, jak na tom Love Islande, ja som tam mal byť. Dneska si mi ako spolu kúknul Love Island, inak sa daj čo povie. Inak, akože ja keby viem, že ide do Love Islandu, tak ja reálne rok predtým začnem cvičiť, aby som sa vypracoval a ja by som tam o ňu zabojoval. Vidíš ty blázen, čo tam vidíš, vy sa Však ale teraz na to nemám postavu, vidíš tých chlapov, jak sa tam Nemajú to vypracovali. všetci formuje blázen. Á, majú. Nemajú všetci. Ale majú aspoň trochu. V
Cecky. A čo, a ty máš cecky? Ukáž. Počúvajte, on mi furt hovorí, že mám špicaté cecky. No a čo, sa možno buďte ľúbiť taký zajčík. Poviem, ale Alančiu tam dali dobre, lebo tak by to bol potom taká mužko. Ako ja to nemôžem, neviem, že to nejako non-stop by som to pozeral, alebo čo, vieš. Po voľnom čase. No je to celkom sranda, akože ja sa to zasmiem na tom cringe, rozumieš, že... A hlavne podľa mňa im strašne stúpla sledovanosť po tej No Alanči. jasne. To mu Minulý rok muselo bol- buchnúť. Ale minulý rok bol dobrý ročník. Extrémne dobrý ročník bol minulý rok. To akože, tam to celé vyletelo. Začalo, lebo napríklad prvá séria, čo bola, o tom aj nevieš, ani ja. No ani ja. Aký máš názor na tento svet, že všade sa musí platiť predplatné? No že keď si ideš stiahnuť hociakú aplikáciu, tak nie tam platíš predplatné. Alebo ideš teraz, neviem, keby chceš kúpiť nejaký film, tak máš tu YouTube, Áno, premium, no. proste 1500 vecí a že kde tá doba speje? Vieš čo, za mňa je to úplne v poriadku. Si zober, že ty nejakú aplikáciu vymyslíš a tiež by si chcel za to nejakú odmenu, Že že... to je fajn, ale dobre, ale keď to nebolo. Keď sme boli Nebolo, mladší, ale tak že- stále sa tá doba posúva. Kedy si dobre, neboli ale- ani otlačky telefónov, že Ale si však dobre, ale ja iba hovorím to, že kedysi si kúpil jednorazovú licenciu Áno, a mal si program, ale No. mal si hru. To je jedno, úplne čokoľvek, vieš. Ale- Teraz, vtedy bol tiež Netflix predplatný, takisto jak aj dneska. ale nehovorím o Netflixe, hovorím napríklad o Photoshope. Napríklad, No. vieš, že chcel si Photoshop, kúpil si jednu licenciu a mal si vybavené, alebo ja neviem čokoľvek, Sony Vegas mal jednu licenciu a napríklad oni potom raz za čas vyvinuli program nový, napríklad, že bol Sony Vegas 9, Sony Vegas 12, 13, 14 a za ten si vždy zaplatil. A mal si vybavené, rozumieš to? Za mňa je to v poriadku. Ja si nemyslím, že to je v poriadku, pravde. Jak aj Hero, niektorých tvorcovia proste, vieš, to je taký exkluzívny content, za mňa to je všetko v Ale je to poriadku, úplne to je to ladne, predplatné. to Hero úplná stupidita. Proste ani nezačal podcast, napríklad my tento podcast začneme a už mali Hero. To je kravina, no to Na čo to súhlasím. proste, vieš, a podľa mňa ti tie videnia potom len padajú, pretože ty keď to dôležité, to Áno, zaujímavé, dávaš to na Hero, tak ľudia ti to kúkať nebudú dokonca. Vieš, a ten YouTube algoritmus funguje tak, že proste ľudia by to mali kúkať celú tú pol hodinu alebo celú tú hodinu, aby mali dobré prekliky a teda. Rozumieš tomu? Je to úplná moc, ale to Hero, že keby si človek chce mať, napríklad má troch obľúbených influencerov a každého si bude platiť predplatné, do toho si proste zaplatí ty kokos YouTube, to je povedané, že predplatné. Maťo, ale ty keby si tvorca, tak tiež nechceš, aby ti aj z toho predplatného chodili peniaze? Tak podľa mňa akože chcel by som to, No vieš, vidíš, ale v inej forme. jaký? No dal by som tomu väčšiu hodnotu. Nie Hero. A to je zas z pohľadu teba, že ty by si bol tvorca a ty by si dal tú No väčšiu. jasne, hovorím o sebe, no. Áno. Vieš, napríklad, ja som si John Mariankové, Hero zaplatil len kvôli tomu Dopteku, čo robil, ešte mal ten... John ten Marianek, Doptek. to radšej pomôžeme, ja moc nemusím. Ja mám celkom rád. Ale proste ten len kvôli tomu Dopteku zaplatil to Hero, vieš? Ale teraz keď si zoberieš, že ja si mám vypočuť nejakú časť podcastu a zaplatia to aj 8-9 eur mesačne, aby som počul nejakú extra časť, tak to úplná kravina, že by som teda zaplatil. Chápeš? Neviem, za mňa, akože môžeme sa vrátiť tomu John Mariankovi, ty ho ceníš z tej podnikateľskej časti. Aj podnikateľské, ale proste to dotiahol ty kokos. Vieš, Dotiahol dobre, to. urobil to možno, že nejakou čiernou cestou. Vieš, že tie veci, že dajme tomu robil tie kryptopodvody a neviem čo. No však o tom hlavne hovorím. No a napríklad podľa mňa to mne to osobne nevadí. Lebo mňa neosral, Áno, vieš, to ale je prvá vec. A druhá vec je taká, že to on spravil, to je možno jeho šikovnosť, lebo podľa mňa keby každý človek mal možno zarobiť také peniaze, neviem koľko z toho zarobil, ale dajme tomu, že príklad zarobil 100 000 eur. Tak každý by to urobil podľa mňa. áno, ale stále je to pre teba tá komunita a to, aký by si im podrazil nohy, mne to tak príde, lebo vieš sám, že ho sleduje aj prevažne mladšie publikum. Ale Sú to jasne, väčšinou ho sleduje. 17, 16, 18 roční sigmovci. Kto bude sledovať nás? Podľa teba, ako vekom? Podľa mňa z TikToku tu prídu bagane. Prvý. Prvý. Napíšem prvý, tak dostane od nás like na koment. No a to som chcel dopovedať, že vieš, to tak podrazil podľa mňa nohy, že on to tak povedal. Kupujte toto krypto, výbuchne to. Takto nejakých 5 krypto zdieľal, nevybuchlo ani jedno, boli tam straty. A takto vlastne oklamal svojich vlastných ľudí, chápeš? Ale ešte to bola taká doba aj sprostá, lebo... No, počúvaj. Ty doba sprosta, počúvaj teraz. Teraz spravil, že kto príde na jeho akciu, že Jacob Paulo, vyhrá Teslu. Vieš, kto vyhral jeho Teslu? Takže není to len o dobe. Inak NFTčka ešte majú nejakú hodnotu, tie oné obrázky, čo sa kupovali. Aj veľa málo už, Hej? málo, hej. No lebo ja som o tom strašne dlho nepočul. Vieš, to všetko závisí od toho Bitcoinu, že proste keď sa darí Bitcoinu, tak sa bude dariť všetkému. Vieš, ale keď Bitcoinu sa nedarí, tak... Ja som to nevyznal. Smola. Pre mňa ja do krypta neinvestujem. No však práve ja, že ani ja Ako ja do krypta moc nevyznám, ale je to pre mňa hazard. Radšej tie peniaze uložím do akcií, vieš, alebo do najväčších cieľ nehnuteľností, vieš, že proste vidíš ten majetok a nie nejaké virtuálne, čo niekto hovorí, že je budúcnosť. Vieš, nevieš, že to bude. Vlastne, no, ty vlastne nevieš, čo v budúcnosti No bude. jasne, nevieš. Za mňa tí ľudia sa až moc boja tej maturity. Zbytočne. Hej, no to je pravda.
Ale nevieš, že to pomerne strašne ľahká skúška, vieš, Je? opäť to bola úplne Je? easíčko. Nehovorím, učil sa na to proste týždeň. Písomné jedine. No. A ak dáš písomné, si zahojený. A jasné, že áno, tak... Počúvajte, takže Podľa mňa vôbec. toto by sme si spomenuli, ak by sa vám tento pilotný diel ľúbil, tak v part 2 by sme hovorili Hej, naše áno. zážitky, ak sme oslavovali tú maturitu. A kľudne, môžete, aj keď máte vy nejakú otázku, kľudne ju napíšte do komentára Tak. a môžeme v tom potom pokračovať. Tak. Není problém, ale je to taký náš test. Sme si povedali, že sme to vlastne odúpneme. Ale ja si myslím, že na prvý diel podľa mňa Jasné. bombica. Ja si to mám ešte poviem krátkosti. Technické problémy mali obrovské na začiatku, lebo ja som dneska kúpil tento mikrofón. Lafo má druhý mikrofón a chceme tu mať vlastne dva mikrofóny, že proste budeme tu profici so sluchatkami, budeme tu normálne všetko vyprávať sa. No dopadlo s jedným mikrofónom to dopadlo, Tada. pretože je to USB-C a môj MacBook krásny sa nejako si nešlo USB-čko. Zaspal. Zaspal, nevadí. Stane sa, no. Takže vlastne do budúcna vyriešime druhý mikrofón, aby tá kvalita zvuku bola ešte niečo lepšia. Možno nejak to tu ešte trocha nasvietime, ale za mňa to dopadlo celkom fajn. Takže ďakujeme, že ste povedali tento diel. Vidíme sa určite možno pri ďalšom. Aké máte nejaké otázky, hoďte do komentára. Nezabudnite tam ťuknúť ten like a odber. A sociálne Budú tu- siete samozrejme budú tu budete bomby. nájsť v popise. A ešte si to tak zrekapitulujeme, v budúcom dieli sa zameriame na tú maturitku, oslavy. Môžeme aj spomenúť nejaké naše výlety. Áno, môžeme. Ja si myslím, že som za. Myslím si, že divákom sa tak priblížime osobne, aby nás aj oni lepšie spoznali, lebo však predsa len na tých streamoch nás až tak nemôžu moc No dobre jasné, poznať. A hlavne teba, čo si tu nový, No ja teoreticky. ale to som povedal, že ja mám momentálne vlastne ešte súkromný Instagram, máš takéto veci, ktorý aj sám dostal súkromný, ten primárny, ale chcem sa tomu začať nejako venovať, nejaký osobnostný brand budovať a podobne to veci, je to v dnešnej dobe extrémna výhoda si myslím, takže prečo to nevyužiť. Takže ďakujeme, môžete dať like na toto video, ak sa vám to ľúbilo. Na budúce budeme ešte uvoľnenejší a Lepšíme sa. postupnou minutážou je to stále lepšie a lepšie. A vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.